Obec Nižný Kručov leží v severozápadnom výbežku východoslovenskej nížiny na úrodných terasách rieky Tople. Tá tvorí západnú časť odlesneného Chotára. Svojou rozlohou patrí medzi menšie obce. Od okresného mesta Vranov nad Topľou je vzdialený 4 kilometre. Predpokladá sa, že sídlisko jestvovalo pred 14. storočím. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1327. V ďalších rokoch sa názov obce vyskytoval v rôznych obmenách. Súčasný názov Nižný Kručov sa používa od roku 1946. Obec bola v minulosti majetkom zemianskeho rodu Kručajovcov, ktorí podporovali stavovské povstania a jeho členovia zastávali v Uhorsku významné spoločenské posty. Najvzácnejšou sakrálnou pamiatkou obce je rímskokatolícky kostol zasvetený Premeneniu Pána z roku 1796. Je situovaný do pekného prírodného prostredia na návrší. Zatiaľ posledné úpravy kostola boli realizované v roku 2010. Po oboch stranách kostola sa nachádza krížová cesta. Nevyhnutnou potrebou obce a občanov bol vlastný dom smútku. Obci sa tento cieľ podarilo dosiahnuť a tak dnes dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži úplne nový dom smútku a nádeje, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Stavba je zasadená do svahu nad obcov a vybudovaná v modernom štýle. Posviacka sa uskutočnila v októbri roku 2013. Administratívne je obec začlenená do Vranovského okresu. V súčasnosti má Nižný Kručov viac ako 400 obyvateľov, ktorým poskytuje dostatočnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná, elektrofikovaná, v roku 2013 bola do prevádzky uvedená kanalizačná sieť. Pribudli nové chodníky pozdĺž hlavnej cesty, ale aj moderné verejné osvetlenie. K veľkým výhodám patrí bezprostredná blízkosť mesta Vranov nad Topľou, s ktorým je dopravne spojená prostredníctvom štátnej cesty. Obec je taktiež členom združenia cestovného ruchu Ekovalali, keďže jej okolie ponúka dobré turistické a cyklistické podmienky. V lesoch nad obcov sa nachádza systém preventívnych protipovodňových opatrení, ktorých úlohou je zadržiavanie vody v krajine a zabrániť, aby sa vyliala. V ich blízkosti bol v rámci projektu vybudovaný prírodný altánok s posedením. Taktiež sa tu nachádza prírodný prameň. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná patričná pozornosť. Administratívnym centrom obce je modernizovaná a zrekonštruovaná budova obecného úradu.
V jej interiéri sa nachádza knižnica, ale aj sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie. V areáli obecného úradu bolo vybudované nové multifunkčné ihrisko. Počas roka sú v obci organizované mnohé kultúrne, ale aj športové podujatia. Medzi kultúrne môžeme zaradiť Deň otvorených srdc, opekačky, karnevaly či oslavy Mikuláša. Medzi športové podujatia patrí napríklad Jozefovský futbalový turnaj, turnaj okolitých obcí, ale aj volejbal žien. Infraštruktúru obce dopĺňajú miestne predajne potravín, ale aj súkromní podnikatelia poskytujúci viaceré služby. História školstva siaha až do roku 1946. Dnes obec prevádzkuje materskú školu, ktorá sa nachádza v budove obecného úradu. Hlavným cieľom materskej školy je podporovať rozvoj detí, najmä v oblasti intelektuálnej, telesnej a estetickej. Nemenej dôležité je aj vytváranie vzťahu k ľudovým tradíciám. Počet obyvateľov bude v najbližších rokoch pravdepodobne narastať, keďže vďaka dobrému vybaveniu a atraktívnej polohe je obec vyhľadávanou lokalitou pre ľudí zo širokého okolia. Obec je svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Nižný Kručov spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.